Toto je naše bývaničko. 410. 10 dní. Vítam vás v dnešnom vlogu na našej dovolenke. A chceli sme vlogovať aj predtým taký pracovný výlet, ale proste nemal na to nikto energiu ani priestor. A tak až teraz na našom výlete do Talianska, do Bibione. Uvidíme, čo to prinesie, ako to bude. Ja sa veľmi teším, mám takú radosť. Cítim, že to je taká tá presne práva dovolenka, kde si oddychneme a na ktorú budeme dlhé roky spomínať. Ideme sa ešte pozrieť k moru. On teraz sme večer prišli, sme sa ubytovali, navečerali. Ideme sa tu pozrieť. No poď sa pozrieť do mora. No, počkaj, počkaj, počkaj. Papa, kde si? Mamka! Čo sa z nás kamerovať? Ale ja som celá ako spiaš Baby Shark. Leonka, ty si prejka takto na piesačku. Áno. Jej. No to bude. Piesok všade. No. Toto je pre mňa ideálna dovolenka s deťmi, kde je piesok, piesok, piesok a prudká voda. Pozerám, čo Leonka robí. Elenočka je tam vzadu. Máme nádherný rezort. Ten som taká šťastná, že som našla. Volá sa Lino delle Fate. Áno, je to konkrétne v Bibione. Tam je tiež nádherná, urobená taká obrovská časť pre deti s ihriskom, s pieskom, detským bazénom. Ale my sme takí plážoví. A asi kvôli Elenke pôjdeme aj tam. Budú tam aj nejaké atrakcie pre deti. Ja som povedala, že ja chcem ísť na aquagym, takže pôjdeme aj tam. Jedlo je tu fantastické. Taliani sa opäť nedali zahambiť. A tie raňajky, keď vám natočím, to je pekáreň s cukrárňou dokopy. Tie kávy sú tu famózne. To je ako v takej najlepšej raňajkárni na Slovensku. Fakt. Tak sa teším. Teplota tu je zatiaľ výborná. Čakajte, lebo mi tu napísalo, že chodím 23 stupňov, ale malo by byť tak 29. Samozrejme na obed pôjdeme na izbu. Máme krásny bungalov, dvojizbový, s kuchyňou veľkou a jedálňou. To je tiež, čo som chcela. A vraj, že Lea Papa Piesok, tak to idem ošetriť. Ale to bude asi celých 10 dní Papa Piesok. Leonka, Lea, ahoj. Ahoj, Zlatko. Čo tak pekne hráte, dievčatá? Mamička vzala Janko a Janka a Irenku k pani doktorke. Janko ide na očkovanie a Irenku boli v krku. Boli. Spoločne sedia v čakárni, kým ich pani doktorka nezavolá. Že sa nám tu naučíš chodiť, ešte nemáš na to čas. Je mi veľký.
ešte som nikdy nevidela takéto veľké čudo. Je to celá jedna miestnosť. Ako sa tam postaviť, aby bolo vidno, aké to je veľké. Ideš si niečo zahrať? Na toto ja pre nás nedám. Celé je to také zvláštne, lebo je 10 hodín, už nikto nie je na raňajkách a nikto nie je ani pri bazene a dokonca ani na pláži. Všetci sú asi pozaliezaní v domčekoch, alebo ja neviem. Janko, kde sú všetci? Lebo na raňajkách je miliarda ľudí, ale nikde nikto. My ideme teraz na pláž, my to robíme tak, že ráno sa zobudíme. Dneska sme sa zobudili o 7:30. To je sen, ja som spala asi 8 hodín. Už sa dáme dokopy, sa natrieme, vezmeme si veci na pláž, sa naraňakujeme, raňakovali sme, ja neviem, či nie 45 minút a potom ideme na pláž, kde nikto nie je. Lea, ahoj, ahoj zlatko. Ako robí opička? Výborné. Super. Máme takú malú opičku, vieš? Vali, no, poď. Dáme. Čo ideš variť? Ty čo ideš variť, láska? Malá mušla, veľká mušla. A zmrzlinka? Zmrzlinka tam to nemusíme dať. Pozri, tam nejdeme, kde sa hali deti. Deti sa tam hali? A tam nejdeme? Nie, tu musíme byť, tam cesti ženičko, lebo tam je ujo. A no, môžem sa s tebou ponúknuť? Tu zmrzlinku či dať tiež? Pozor, lebo sestričky dávaš do očičiek. Neviem, kde sme, kde sme. V takej vychytenej časti Bibione, kde to žije. Je. Tak pozri. Ahojte, som v pyžame. Je 10:45 a ja idem hľadať Elenkinu opicu, ktorú sme vytratili a ktorú sme teraz zistili, že Elenka nemá. Vzala to veľmi statočne, pretože celý čas, ako si ju brala do mesta, vlastne na večeru sme hovorili, že neberiu, stratiš ju. Čiže keď som jej teraz oznámila, že tá opica je nezvestná, bože, taká bola statočná, tak to dobre vzala. Vyšli jej slzy, ale nerobila cirkus. Ja som jej sľúbila, že ho pôjdem hľadať. Že ich leží, čiže ona teraz leží, už asi aj spí. Tak uvidíme. Pôjdem len po koniec areálu, pretože sme boli dneska dosť ďaleko v Bibione. Konal sa tam nejaký food festival. Bože, dúfam, že ho nájdem. Inak je tu všetko skvelé. Myslím, že ani vám v tomto vlogu neviem povedať nič ucelené. Ani vám nehovorím, proste sú to nejaké zábery z našich dní. Ale tak sa to pri dvoch deťoch. Držte mi palce, už to dávam dole. Nech sa môžem sústrediť, ale je to tu inak celkom pekne osvetlené. Na mobile to tak nevidno. Ale nebojím sa tu ísť v pyžame. No, nenašla som opicu. A to mrzí. Keľu máme v mladom veku životnú skúsenosť. Že sa veci môžu aj strátiť. A smrť nevidíte. Tak to vypínam, vidíme sa potom zasa. Som to oznámiť Elenke.
To bolo fakt asi prvé životné také sklamanie silné. A teraz som prišla za Jankom a začala som sa s ním o tom baviť, že ako by sme to spravili, že proste mám chuť prejsť všetky tie kilometre, že sme dneska nachodili, aby sa hľadať. A hovorím mu, že neviem, čo mám robiť. A obzrela som sa dozadu, tak na našu terasu. A ja som ju zabila. A idem teraz Jankom zobudiť a jej dať. Áno, ale tam na oblohe, pozrieš sa, aká pekná. Ste hladné, dievčatá? Áno, a čo si dáš, Jelenka? Čo budeme pápať? Hranolky? Cestovinky? Leonka, ty si čo dáš? Čo si ty dáš? Dobre, skúsime také zohnať. A mamička? Neviem, čo si dáš. Nevieš? A ty? Ja? Koláče. Melon si ešte prosíš? Budem spasím toto zmrzlinu. Akú zmrzlinu si prosíš? Čokoládovú. Dobre. A ja mám. Dáš mi? Tak malinko. Strašne, strašne je to chutí. Dáme pozor, aby sa to roztopilo. Aby sa to roztopilo, mám dávať pozor? No hlavne ty dávaj pozor. No ale stačí aj, dievčatá. Ideme chodiť si na bajky. Tak, tak. Páči sa. Mamka je statočná. Však, deti? Ahoj! Ahoj! Ahoj, tati! Ahoj, láska! No, tešíme sa. Ideme na výlet. Ideme na to. Na čo? Na bicykle. Aj, bože môj. Mama, ja sa budem, že som zabudol bicyklovať. No, ukáž. Čo s tým? To sa vraj nezabúda. Lea nám tu zaspala po 15 minútach, tak som jej tak vystala hlavičku, aby ju to nebolelo. A len keď sme tiež dali deku medzi nožky, aby ju to netlačilo. No, ten chodník nie je stále najlepší. Ale ja idem pomaly. Poď. Ideme, pokračujeme. Za majakom. Makarena, chcesz raczej? Hej, Makarena!
tata? Si povedala tata? Áno? Áno? No. Neviem ako vy, ale my chodíme na pláž o takej 5. A sme tu do nejakej 6:30. Asi tu už fakt je málo ľudí a je tu taký kľud. A je to tak fajne. Len profiterolky nemáš už na večeri, keďže chodíme neskôr ako ostatní. Nie, oni práve, že vieš čo spravia, že ľudia vyjedia všetky koláče a potom tie najlepšie také tiramisu, profiterole, včera dali štrúdlu, tak to sa priniesie. A vtedy prídem na rad ja. No a rozhodli sme sa, že cestou domov, aj keď trvá 9 hodín, čo nie je tak veľa a čo by sme možno zvládli, že si dáme ešte zastávku v Budapešti a pôjdeme do zoo. Ale ešte si nechystáme domov, ešte sme tu do utorka a je momentálne sobota. Čo, drobátko, tebe sa to páči? Bielkovina však? Ty tam dávaj bielkovina. Mm-hmm. Ty tak pomáš, tatíkovi, Majko. Ale to zlatušik. Taký toto mi bude bielkovina, nebude tu tak pozbíjane taškať a staškať a ono sa to pozbíja. Áno? Áno, škať, škať. Takto. Ja mám olúpať? Mhm. Okay. Ďakujem pekne za pomoc. Ty posledné, dobre? Kto to má dnes narodeniny? Kto má dneska jeden ročík? No ty to nebudeš, mamka. Ty to nebudeš. A kde ty? Haló, Lejka. Kde je ten malý oslavenec? Kde je ten malý oslavenec? Všetko najlepšie. Všetko najlepšie k jednému ročíku, zlatušík. A ty ako oslavuješ? S prázdnym stolom? Ona nedostala jesť. Ale ako prvá. Jasné. Všetko najlepšie, všetko najlepšie, všetko najlepšie ti prajeme. Všetko najlepšie. Ahojte, ďakujeme, že ste si pozreli náš dovolenkový vlog. Ak sa vám páčil, budeme veľmi, veľmi radi, ak nám dáte like. A po prípade, ak budete sledovať môj kanál, pretože už teraz sa môžete tešiť na ďalšie video, na ďalší vlog z Budapešťanskej zoo. Pozdravujeme, čaujte.